Ahojte. Dnes vám poviem o Veľkej noci. Veľká noc je sviatok a poviem vám o tradíciách na Slovensku na Veľkú noc. Tak tu vidíte symboly Veľkej noci, vajíčko. Je symbol Veľkej noci. Toto je vajíčko, aj toto je vajíčko. A kvety sú symboly Veľkej noci. Vajíčko je najväčší symbol Veľkej noci. A tu vidíte vajíčka. Na Veľkú noc ľudia maľujú vajíčka. Aha. Tento človek Maľuje vajíčko. Toto je červené vajíčko. Tu je žlté vajíčko, oranžové vajíčko, zelené vajíčko. Na vajíčkach sú dekorácie, ornamenty a tak ďalej, a toto je veľmi typická tradícia na Veľkú noc. Maľovať vajíčka. Toto sú tradičné vajíčka. Existuje veľa techník a vajíčka, tieto špeciálne vajíčka sa volajú kraslice. Kraslice znamená maľované vajíčka, dekoratívne vajíčka na Veľkú noc. To je špeciálne slovo, kraslice. V histórii boli populárne kraslice, dekoratívne vajíčka, ale teraz sú populárne čokoládové vajíčka. Toto sú čokoládové vajíčka. Vidíte jedno veľké čokoládové vajíčko, a malé čokoládové vajíčka a čokoládové vajíčka sú veľmi populárne a veľmi moderné. Toto sú bahniatka. Bahniatka sú symboly Veľkej noci a toto je zlatý dážď. Aj zlatý dážď je symbol Veľkej noci. Toto sú bahniatka a toto je zlatý dážď. Vidíte, že zlatý dážď je vo váze. Toto je váza, biela váza. Zlatý dážď je vo váze a na zlatom daždi sú vajíčka. Červeno-biele vajíčka, kraslice. Dobre. Tak, zlatý dážď a bahniatka sú rastliny, kvety, ale aj zvieratá sú symboly Veľkej noci. Toto sú zvieratá, tri zvieratá. Prvé zviera je kuriatko, Malé kura, kuriatko. Vidíte, že kuriatko je vo vajíčku. Uh -huh. Druhé zviera je zajac. Toto je zajac a zajac má vajíčko. Uh -huh. Kura je vo vajíčku a zajac má vajíčko. A tretie zviera je baranček alebo baránok. To znamená malý baran. Aj toto je baranček alebo baránok, ale toto je jedlo. Toto je ako torta alebo koláč vo forme barančeka. Áno. Uh, tak ľudia jedia barančeka. Je to symbol Veľkej noci. Ja nejem barančeka, ale veľa ľudí je barančeka. Je to veľmi populárna tradícia. Jedlo je dôležité, ale každý región má svoje jedlo, každá rodina má svoje jedlo, tak nebudem hovoriť o jedle. Aha, čo vidíte na fotografii? To je kostol, áno, to je kostol. Tu sú stromy a na kostole je kríž. Toto je kríž. Kríž je symbol kresťanstva. Mhm. Kresťanstvo je náboženstvo. Náboženstvo je napríklad buddhizmus, islám, hinduizmus a kresťanstvo. Tu je kríž. Kríž je symbol kresťanstva a kresťanstvo je náboženstvo. A kresťanstvo je veľmi populárne na Slovensku a pre veľa ľudí je Veľká noc kresťanský sviatok. Veľa ľudí na Slovensku sú kresťania a kresťanky. Toto je kresťan a toto je kresťanka. Kresťanstvo je náboženstvo a kresťan a kresťanka sú ľudia. A na Slovensku kresťania a kresťanky chodia na Veľkú noc do kostola, modlia sa. A veľká noc je kresťanský sviatok. Veľká noc nie je len jeden deň. Veľká noc je veľa dní. Je to dlhý sviatok. A veľká noc je sviatok v marci alebo v apríli. Niekedy v marci, niekedy v apríli. Prvý deň je štvrtok. A volá sa zelený štvrtok. Zelený, zelená je farba, áno. Toto je špenát, špenát je zelený a aj štvrtok sa volá zelený štvrtok. A na zelený štvrtok ľudia jedia zelené jedlo. Áno, napríklad špenát. Špenát je veľmi typické jedlo. Na zelený štvrtok. Toto je Ježiš Kristus a táto scéna sa volá Posledná večera. Uh -huh. Ježiš Kristus je poslednú večeru na zelený štvrtok. Druhý deň je piatok a piatok sa volá Veľký piatok. Na Veľký piatok Ježiš Kristus zomrel, tu je kríž a Ježiš Kristus je na kríži. Ľudia na Veľký piatok nejedia, nejedia alebo jedia trochu, málo. A ďalší deň, štvrtok, piatok, sobota, ďalší deň je sobota a volá sa biela sobota. Biela je farba, uh -huh. Štvrtok bol zelený, sobota je biela. Ďalší deň je nedeľa a volá sa Veľkonočná nedeľa. A v nedeľu Ježiš Kristus vstal z mŕtvych. Ježiš Kristus už nie je mŕtvý, je živý. Tak to je špeciálny deň. A ďalší deň je štvrtok, piatok, sobota, nedeľa, pondelok. Pondelok sa volá veľkonočný pondelok. A na veľkonočný pondelok existujú na Slovensku veľmi špeciálne tradície, veľmi unikátne tradície. A o tradíciách na Veľkonočný pondelok budem hovoriť o týždeň, na budúce. A vy, u vás existuje Veľká noc? Aké tradície existujú? Napíšte do komentárov a na budúce vám poviem o tradíciách na veľkonočný pondelok. Tu je krátke video, sú to veľmi špeciálne tradície. Dobre, to je všetko. Čaute.